Tak vás tu vítam. Je to moja prvá prednáška na OSS víkende. Konečne sa mi podarilo rozbiehať teda premietačku. A budem dneska prezentovať o takej sieti, ktorá existuje asi už približne 4 roky, ale bola v veľmi early stage a veľakrát sa boli proste major breaking changes, ktoré vlastne rozbili celú replikáciu toho protokolu ako takého. A dneska o ňom budem rozprávať, prečo je asi dobrý a nemá žiadne singletons, ktoré vysvetlím potom neskôr. Možno na začiatok by som sa spýtal, že ktorá je vaša obľúbená decentralizovaná komunikačná platforma, ak mi viete povedať, že ktoré používate, ak nejakú používate? Ruku hore. OK, tak možno to bude vaša prvá. Dobre, čo si zadefinujeme asi prvé, je, že celý Scuttlebot funguje kvázi mimo siete. Mimo siete sa dá nazývať niečo, čo vám dodáva nejaký komfort alebo luxus, ktorý teraz vlastne používate, ale viete žiť napríklad bez toho. Napríklad bežná definícia toho off-gridu je, keď fungujete doma na solárnych paneloch a nepotrebujete elektrickú sieť, ktorá je vlastne fundovaná nejakým vodnou elektrárňou alebo takým niečím. Scuttlebot, čo vychádza ako celý pojem, je v podstate ako prastarý watercooler na pirátskych lodiach, kde sa vlastne vymýšľal gossip a je to viac menej námornický pojem. A prišiel z hlavy viac menej Dominika Tára, keďže je to jeden z takých ľudí, čo vo voľnom čase sú hobisti a radi sa plavia a jachtujú. Takže skrátke vyzerá, že keď ste na Scuttlebote, tak nie ste na internete, čo je kvázi aj pravda, lebo celý Scuttlebot viete používať aj na lokálnej sieti. Môžete si to aj neskôr demonstrovať. Skrátke, výhodou celého Scuttlebotu je, že na tej celej sieti nemáte žiadnu objektívnu pravdu a všetko, čo vlastne vidíte, alebo respektíve tvoríme v tejto miestnosti, je naša realita a vôbec nás nezaujíma, aká je realita vlastne za tými dverami na tej chodbe a môžeme si vytvoriť vlastne nejakú vlastnú realitu, respektíve vlastný ten pohľad a s tou vedľajšou miestnosťou budeme mať nejakú názovú rozdielnosť, čo je úplne v poriadku, lebo vy vlastne ste naučení, že tu ste sa niečo naučili a vonku to môže a nemusí platiť viac menej. A tu si vlastne aj súčasne vytvoríme nejaký lokálny trust, keďže sa tu nejak poznáme a sedíte v jednej miestnosti spolu, akože pírujeme, by som povedal. Čo vlastne by som povedal ešte k tomuto je to, že vlastne teraz, keď tu sedíme v tejto miestnosti, tak každý medzi sebou máte nejakú vybudovanú dôveru a na základe toho budujete dôveru s ostatnými ľuďmi, ktorými sa spájate. A to si tiež prejdeme neskôr. Čo by som k tomu povedal, celý Scuttlebot je postavený na tom, že neexistuje žiadny, nie že centrálny bod, ale single vec, na ktorej tá vec funguje ako taká. Napríklad by som to prirovnal k tomu, že samotný Bitcoin má ten problém, že má iba jeden rebrík, vlastne jeden blockchain. Keď sa tie chainy v podstate rozídu, tak jedna z tých chainov, keď sa znovu stretnú, bude automaticky neplatná. Rovnako aj Ethereum má tiež ten problém, že všetky vlastne samotné kontrakty fungujú ako na jednom počítači, kde sa vlastne vykonávajú, čo je tiež si myslím svojim dizajnom tak spravené a nie je to nadizajnované tak, aby to vlastne bez toho mohlo fungovať. A napríklad ďalším protokolom je IPFS, kde vlastne celá IPFS sieť funguje ako jeden single file systém, čo do istej miery je paráda, výhodou a aj nevýhodou. Je to? Jo. A k čomu by som potom prešiel, ako takej sieti, existujú vlastne samotní používatelia a tí tam vlastne vytvárajú nejaký append only log, ktorý vlastne iba stále pridávate veci do ňoho a tým si vlastne vytvárate váš osobnostný sigchain. Skoro ako niečo v Bitcoine poznáte blockchain, ale tieto sigchainy si vlastne ľudia vytvárajú navzájom a k ním si potom vlastne lepíte ďalšie správy, čo ste kedy napísali do tej siete. Čo by som na začiatok uviedol, tak vlastne v tom prvom riadku je vlastne váš true name, čo vlastne je verejný kľúč, ale na sieti existujú nejaké pet names, ktoré si môžete určiť, alebo vám určí niekto iný, čo je vlastne super, že navzájom v tej sieti sa identifikujú ľudia, ak sa nepoznajú, a ľahšie sa potom spoznajú, ale už na human level asi úrovni cca. Tomu feedu je to v podstate všetky tie správy, ktoré vy vyprodukujete a posielate do siete, tak sú vlastne vami podpísané. A
keď ich vlastne máte podpísané, tak si vlastne viete overiť, kedy boli napísané a tú históriu už viac menej zmeníte, lebo sú replikované na ďalších ľuďoch. A keď by ste aj toto niekedy chceli spraviť, tak dostane vlastne tá sieť nejakú kolíziu, ale automaticky tá správa, ak by mala byť napísaná v nejakom mieste, kde by bola nalinkovaná na miesto, kde by mala byť iná správa, tak vyhráva v podstate tá správa, ktorá bola v sieti skorej, takže už viac menej neprepíšete. Teraz, čo by som išiel tak viac do hĺbky, je to, že vlastne v samotnom Scuttlebote sa nepoužíva žiaden proof of work, takže ľudia tam nemusia počítať nejaké náročné kryptografické problémy. A tým, že vlastne si vytvárate tie vlastné sigchainy, tak replikujete tie vlastne sigchainy ľudí navzájom a tým potom posúvate informácie tak, ako funguje normálny gossip. Vlastne celý Scuttlebot funguje vlastne na tej gossipovej sieti, ktorá je vlastne podpisovaná a šíri sa ďalej. Takže ja napríklad, keď sa rozprávam s Martinom, tak Martin vlastne vie potom tie informácie, ktoré nadobudol u mňa, posúvať ďalej a funguje to v podstate ako v reálnom svete, plus minus. Teda blíži sa to k tomu a je to asi podľa mňa najbližšie, čo som zatiaľ našiel. Čo by som povedal ďalej, je, že asi ako vyzerá tá štruktúra z tých samotných správ. Máte tam v podstate ten váš podpis, verejný kľúč, potom obsah tej správy, ktorá by mala obsahovať toho predchádzajúcej správe, ktorá bola prilinkovaná, potom samotný sequence number toho append logu, aby malo nejaké to poradie, timestamp, kedy bola vytvorená, a potom hash, ktorým sa vlastne vytváral, a potom samotný objekt, ktorý môže byť buď správa, alebo nejaký blob, napríklad nejaký obrázok. Toto je plus minus, ako vyzerá asi jedna z mnohých správ. Vidíte, že je použitý samotný hash, a potom z ktorého kanáluje, a tam sú potom nejaké experimenty, že sa robil nejaký vote. Čo by som ešte povedal ku Scuttlebotu, je to veľmi experimentálna sieť, hoci sa používa, je tam asi už niečo cez 2000 ľudí, ale aktívnych okolo 300, tak ľudia stále môžu alterovať ten obsah, ktorý mu viac menej príde a dá sa nastaviť, či to váš Scuttlebot bude ignorovať, alebo to posunie ďalej, alebo to bude replikovať teda. Čo sa ešte rozlišuje v Scuttlebote, je, že v podstate kyslá ryba sa používa pre feedy, percento pre správy, a end sa používa pre bloby a potom ešte na konci celého tohto sa dávajú v podstate, či sa použil aký kľúčový algoritmus alebo ktorý typ hashu. Potom, čo som spomínal na začiatku, tak tým, že sú tieto správy podpísané, to vytvára lepšiu integritu v tej sieti a tie informácie v podstate ako v content addressed systémoch nemôžete spúfnúť. To je napríklad výhoda, dajme tomu v IPFS, či už Bitcoine, alebo a tak ďalej. Tým, že budete vy followovať niekoho, tak začnete replikovať v podstate jeho feed. Takže keď vy budete mňa followovať, tak začnete replikovať všetky vaše správy a ako náhle vás bude niekto ďalší z vedľajšej miestnosti followovať, tak sa dozvie viac menej, čo sa stalo tejto miestnosti, respektíve čo som tu prezradil, dajme tomu. To je asi skratke, to som asi predbehol svoje slajdy, teraz zistujem. A ešte, čo by som podotkol, je, že v podstate celý Scuttlebot dokáže fungovať, možno staršie ročníky by si pamätali, ako veľmi dávne sneakernety, ktoré vlastne sú od toho odvedené, lebo sa chodilo po teniskách a v podstate disketách sa distribuovali nejaké BBSky a potom tie informácie ste si čítali u kamarátov a tak fungovali v podstate ešte before internet era v 80-tych, 90-tych rokoch a tak sa dá v podstate replikovať aj dneska Scuttlebot, kdežto v podstate s inými sieťami to nie je až tak možné, aby ste to mohli spraviť. Z IPFS by to teoreticky malo byť možné, ale tam sa to vám môže rozbiť, ak sa rozíde ten chain de facto. Ďalšie k tej realite, čo by som povedal, ako to tam funguje, je, že keď ja napríklad označím Martina ako Habo, tak on rovnako sa môže stále označiť, že ako Martin, alebo celým menom, alebo tak nejako. A je to v podstate, keď vy budete mňa followovať, tak uvidíte to v podstate iba cez mňa, ale keď budete followovať cez niekoho iného, tak uvidíte možno nejakú jeho inú novú prezývku. Čo je na tom super. A teraz späť k tomu singletonovi, čo by som len tak zhrnul, je, že vlastne výhoda celého tohto je, že
existuje niekoľko rôznych scuttlebot sietí, teda mimo tej veľkej globálnej, ktoré sú v podstate do dneska viac menej nespojené a ľudia medzi nimi prechádzajú v podstate. A to je super dizajn, keď niekedy vám vypadne internet, tak na scuttlebote stále môžete odpísať, lebo tie samotné feedy sa dolepia k tým ostatným chainom neskôr. A to by som povedal k tomu, čo som hovoril na začiatku, že vlastne keď sa vám zídu reťaze v Bitcoine, tak jedna z nich bude neplatná, čo bude vlastne teraz z 1.8. asi, je výsledok, že budú asi 3 reťaze. A čo by som ešte povedal k celému scuttlebotu, je, že pri BitTorrente napríklad máte tiež tento problém, že potrebujete nejaký tracker, alebo aj pri IPFS je to istý problém, ktorý vlastne spravuje nejakú DHT tabulku, alebo relay, alebo dáme tomu aj pri Tore, ktorý vám vlastne povie, že kam máte ísť a kde si vlastne nájdete ďalšie informácie. To pri scuttlebote nefunguje, lebo vy v podstate, keď sa pripojíte na mňa, tak automaticky váš klient si stiahne ďalšie adresy scuttlebot inštancií a tie potom bude vedieť, kde sa nachádzajú a skúsi ich obehať a zistiť, stiahnuť z nich nejaké informácie, či tam nie sú náhodou informácie od ľudí, ktorí vy followujete. To je asi pozmiem, čo som teraz povedal. Hej. Čo je ešte výhodou celého scuttlebotu je to, že v podstate ako náhle my tu budeme mať v podstate nejaký lokálny trust, budeme sa followovať nejak navzájom, tak ako náhle sem vôjde nejaký v ďalšom čase spamer alebo také niečo a začne nás followovať, tak v podstate jeho správu neuvidíte, lebo musel by niekto z vás ho followovať ďalej, čo sa viac menej nestane. A to je viac menej tá výhoda tohto, že keď vy chcete komunikovať s vašim kamarátom, tak nechcete si teraz sťahovať v podstate celú reťaz tých diskusí, ale vytvárate si vlastne nejakú novú a rozprávate sa im medzi tým. Takže napríklad, keby sme mali nejakých 20-minútové okno a ste na Marse, tak si chcete iba stiahnuť tie diskusie, ktoré sú related práve vám. Ešte napríklad v dnešnej dobe, či už na Diaspore alebo Mastodonte, sa replikujú kompletne všetky tie feedy, čo je podľa mňa vôbec, teda nie je to tak, ako fungujú normálne komunikácie medzi ľuďmi. Tiež si v podstate, keď píšete s niekým mail, tak nesťahujete si celé konverzácie, ktoré nastali z jednej strany pred ním, alebo také niečo. A čo by som ešte povedal, na scuttlebote ako takom existujú v podstate nejaké veci. Ten patchwork samotný je v podstate sociálna sieť, ktorá má nejaký formát tých správ. Ferment je distribuovaný SoundCloud, by som povedal, ktorý v podstate zhromažďuje linky na WebTorrent. A potom ešte existuje samotný distribuovaný Git, kde v podstate poznáte len ten jeden root toho Gitu. Tento Git cez scuttlebot je v podstate iba viewer jeden, ale vy môžete mežať každý vlastný a môžete mať každý nejaký vlastný subjektívny pohľad na ten Git repozitár, čo je na jednej strane super, ale nie úplne žiadané, ale dá sa to nejak synchronizovať potom neskôr, ale týmto vlastne vie bežať viacero ľudí rôznych, viacero GitHubov v každej miestnosti a nemusia mať rovnaký obsah, čo je na tom tiež super. A potom, neviem, mám tu ešte v podstate slajdy, keď máte so sebou komp alebo tak, môžete si stiahnuť scuttlebot, mám tu aj so sebou nejaké binárky a môžete si to spustiť a vyskúšať. A potom existujú tam ohľadom komunity, veľa sa tam rieši nejaký solarpunk, off-gridové komunikácie, také bežné zahradkáčenie a potom nejaký sailing a nie sú tam ľudia ani tak anarchisti, ale takí normálni bežní ľudia a väčšinu z nich tvoria buď z Havaju alebo z Austrálie, alebo tam z Indonézie a z Dánska viac menej sú tam ľudia. A čo by som možno ešte povedal k tomuto, že keď vlastne nejaké príkazy, ako to nejak vyzerá, tak to je v podstate môj verejný kľúč, ktorý ste videli na začiatku prezentácie a potom ešte v samotnom scuttlebote máte tie super parametre, ktoré máte aj v živote, že existuje tam nejaké Dunbarové číslo, ktorých vlastne chcete tých ľudí, keď nafollowujete, tak chcete v podstate replikovať iba nejaký tú časť tých ľudí, takže v podstate nefunguje to tak ako na Twitteri, keď máte follownutých napríklad do 500 ľudí, tak určite to nestíhate všetko čítať, tak si viete nastaviť túto nejakú časť, ktorú vám to bude replikovať a potom následne viete, že
nakoľko hopov cez ďalších ľudí, chcete mať príjmať replikované feedy tých ďalších ľudí, čo je ďalšia super vlastnosť siete, si myslím. A potom následne viete ešte ovládať ďalšie scuttlebot inštancie vlastne cez vašu, takže keď máte nejakú verejnú inštanciu alebo v nejakej lokálnej sieti nejaký scuttlebot, tak viete cez neho pushovať a opísať nejaké správy, čo je tiež v podstate plus minus výhodné, teda pre teraz, keďže sa tam ešte nevyriešili fraktálne identity. To je ako keď vlastne chcete písať za jednu a tú istú osobu, či už z notebooku alebo z telefónu, tak by ste si nemali v podstate prenášať ten kľúč. A čo by som možno ešte dal, je, sú tu nejaké odkazy na videá. A to je asi všetko. A ešte ho môžem ukázať teda samotný patchwork ako taký. A vyzerá to plus minus takto. Je to aktuálne samotný SBOT embednutý v elektróne. A hej. A toto je napríklad z tých kanálov Solarpunkov a môžem napríklad ukázať, keď tu nájdem napríklad nejaké feedy. No, teraz napríklad, tu v podstate vidíte, že mám stiahnutý nejakú hlavičku header z Cooking Channel, ale mám tam stiahnutý v podstate iba initial message, ktorý má pripnutý nejaký blob. A tu v podstate nevidím všetko, ale vidím potom už iba od najbližších related ľudí, čo vlastne tento týpek a tento Piet a Niko. Ale tieto ostatné v podstate message mi nestiahol, lebo v podstate ma nezaujímajú, lebo nie sú tam v podstate nejakí related ľudí, ktorí by mali ku mne nejak blízko, čo vlastne je jediná z tých lepších výhod scuttlebotu ako takého. A neviem, to je asi odo mňa všetko a očakávam vaše otázky. Ďakujem. No. Alebo kľudne môžete potom, hej. Dnes sú otázky, takže možno ešte prídu nejaké na chodbe. No, hej, kľudne. A na niečo tam môžete ešte stretnúť. Hej, ďakujem. Super. Ďakujem.